Nikdy sa nevzdávajte a hrajte až do konca každú partiu. Čauky mňauky z Myšika, vítam vás pri mojej partii, ktorú som odohral v auguste 2023 na FIDE Open Dubravan. Mojím súperom bol Milan Rezák, ja som hral čiernymi figurami a Milan je plus minus výkonnosti asi ako ja. No a poďme sa pozrieť, čo sa stalo v tejto partii, lebo tu som naozaj že trpel a stál doslova, použijem slovo, že ako prasa. A napokon som sa z toho dostal. Áno, človek potrebuje trošku aj šťastia v tých šachoch. No, ale predtým, než si pozrieme partiu, nezabudnite dať odber a like na toto video, teda odber na kanál a like na to video. A poďme na to. Milan bol teda bielý, ja som čierny, tak mal som takú vlastne akože touhu po česky, vlastne mu oplatiť ako keby prehru práve z minulého ročníka, takže som išiel do tej partie, že iba hrám buď na výhru alebo na prehru. V podstate ja hrám vždycky tak tie partie, lebo už keď idem za tú šachovnicu, tak si to chcem užiť. Občas vzniknú emízie, ale väčšinou teda hráme až úplne do nejakých kráľov alebo do nejakej opakovanej pozície. Takže E4, E5, jazdec F3, jazdec C6, D4. Tu ma trochu akože Milan zaskočil, ja som teda čakal, že budeme hrať nejakú španielskú obranu alebo niečo podobné, ale hovorím si, že OK, toto je úplne v pohode. Strelec C5, strelec E3, dáma F6, stále sme ako keby v nejakej teórii. Vlastne čierny vytvára tlak na to pole D4 alebo na toho jazdca a samozrejme hra je takú ako keby trošku že figurovú hru. Tu treba dávať pozor na nejaké že jazdecké a C6, keby sa stalo, pretože vlastne môžem zobrať strelca na E3, teraz vlastne hrozí dámou dokonca aj mat, no a po vyhodení vlastne môžem kľudne zobrať toho jazdca pešiakom a v podstate ten čierny má úplne krásnu hru, pretože biely tu má takéhoto úplne že izolovaného dvojpešiaka a čierny je úplne ako keby v kľude. No, ale poďme naspäť k partii. Dobre, ja si to tu prekliknem, takže dáma F6, C3, takže on samozrejme bráni to centrálne pole a s tým, že ak by som to ja vyhodil, tak on to samozrejme dobere pešiakom a bude mať také silné pešiakové centrum. No, jazdec na E7, stále sme ako keby v nejakej knihe, tu aj vidíte s tým značikom, aj keď som si teda nebol úplne istý, že či hrať najprv nejaké D6, ale hovorím si, že treba proste vyvíjať figury, jazdec na E7 a čo najskôr ideálne spraviť rošádu, aby som toho kráľa nenechával v centre, zvlášť keď tuto vlastne by sa nejak tie figury na mňa rozpohybovali. OK, strelec na B5 a ustúpil som strelcom na B6. Taký akože opatrný ťah, hovoril som, že špekuloval som práve nad malou rošádou, ale v podstate teraz už tu hrozia nejaké také rôzne typy ako keby výmen, a vlastne ten strelec na C5 je svojím spôsobom nekrytý, preto som si ho ako keby tak z bezpečnostného hľadiska dal radšej na to B6, kde je krytý jednoducho jedným pešiakom alebo druhým pešiakom a tým pádom aj v prípade, že ja neviem, jazdec by niekde odskočil možno na F5, tak ten strelec sa ako keby o neho nemusím báť. Dobre, malé ošáda, takže zatiaľ akože všetko v pohode. Dáma na D2, veľmi taký akože nepríjemný ťah, pretože ten strelec môže niekedy mieriť na G5 a zrazu tá moja dáma v podstate nemá veľmi dobré ústupové políčko, že kam by sa ako keby schovala, také ako keby trošku jedovaté. Nevadí, zahral som D6, špekuloval som tu vlastne aj nad nejakým ťahom H6, ale jednak som si nechcel oslabovať hneď to kráľovské krídlo, že by tam ten strelec teoreticky niekedy mohol aj sa preobetovať na tom H6 a zároveň chcel som dať čo najrychlejšie vlastne do hry svoje figury. Takže zahral som D6, jazdec A3, tá dáma na D2, síce je to taký nepríjemný ťah práve z toho rozbou SG5, ale na druhej strane vlastne zobrala políčko jazdcovi, takže jazdec musí ísť ako keby takto cez kraj šachovnice. No a to som v podstate túto dlho špekuloval, že čo a kam ako keby ísť. Ja som teda vyhodil jazdca na D4. Určite som rozmýšľal aj nad nejakými ťahmi ako strelec D7, strelec E6. Ale v podstate hovorím si, že dobre, keď teraz je práve ten jazdec na kraji tej šachovnici úplne vzdialený od toho kráľovského krídla, možno teraz je čas na nejakú výmenu figur a trošku ako keby
zmierniť ten tlak toho bieleho, lebo naozaj biely stojí, tak by som povedal, že aktívnejšie v tej partii. Takže zobral pešiakom, OK, a snažím sa teda vytlačať jeho figúry C6, strelec na A4 a H6. Tu v podstate teda môj plán je zahrať niekedy D5, ale to strelec H6, už strelec na G5 tu ako keby reálne hrozí, pretože vlastne zrazu tam bude napadnutý aj ten jazdec na E7, už nie je jazdec na C6, ktorý by ho vlastne kryl. A nemám úplne že dobrú obranu, akým spôsobom ho obraniť. Preto som zahral H6, kráľ H1, toto ma trošku zaskočil, tento ťah taký vyčkávajúci, čakal som niečo, možno, ja neviem, strelec na B3, dá to na tú dlhú diagonálu, alebo na C2. Dobre, takže zahral som hneď teda D5, hovorím si, treba to využiť, kým je čas. Išlo E5, áno, on to zablokoval, a dáma na G6. OK, tu si hovorím, že toto by malo byť v pohode. Nejakého strelca na C2 s napadnutím dámy sa ako keby veľmi neobávam, pretože tu mám vlastne tú repliku strelec na F5 a nejaká výmena vlastne tých bielopolných strelcov by mi nevadila. Dokonca by som sa aj možno aj tešil, pretože vlastne som začal dávať tých pešiakov na biele polia a tým pádom, ak by nám zostali čiernopolní strelci, tak vlastne môže to byť niekedy výhoda, že práve aj ten pešiak na D4 je na čiernom poli a teda nejaký tlak v budúcnosti by som na ňo vyvinul. No a zároveň hrajem stále aj na toho jazdca, ktorý je na tom kraji šachovnice a vďaka tomu B5 a D5 on teraz vlastne sa nevie úplne dostať do hry, jedine cez nejaké C2. Nož, ale zahral F3 a tu som teda mal veľa pokušení, tak akože zahrať nejaké to SF5, na to im som rozmýšľal možno na E6, jednoducho aby sa tie veže spojili. Ale neviem, prečo, z akého dôvodu som zahral, že F5. Teda dôvod je jasný. Môj zámysel je možno niekedy hrať nejaké F4 a tu sa do toho opäť. No, ale vlastne Milan to veľmi dobre spravil. Zahral on sám F4 a teraz celé to zablokoval a zostal tu taký pre mňa nepríjemný pešiak, ktorý vlastne je krytý, navyše voľný. A teraz akože hľadal som nejakú tú protihru. A neviem z akého dôvodu, ale skreslo mi v hlave, že vlastne, dobre, hľadal som protihru a hovorím si, tak protihru budem hľadať ideálne na kráľa. Na to, aby som sa dostal na kráľa, aby som potreboval rozpohybovať týchto pešiakov a ideálne teda za podpory, ja neviem, jednej veže, druhej veže a podobne. A vlastne mi tu zavadza ten môj kráľ, kde by stál ten môj kráľ najlepšie. A neviem, čo mi to napadlo, že pole E6 to je ideálne pre kráľa. Blokuje toho pešiaka, nezavádza vlastným figurám, poďme na to. Tak ešte som teda vložil také, že strelec na D7, tu som chcel vyprovokovať vlastne to veža F3 s nejakým G3, aby trošku tie jeho figury boli rozhodené. A idem na ten svoj plán. Král F7, veža G3 napadol dámu uhosom, teda robím si vlastne priestor už na ten ako keby nejaký pešiakový prielom. No ale tu teda som trošku ako keby nedocenil, že tá koordinácia figúrok na dámskom krídle toho bieleho je veľmi dobrá a vlastne ten král, neviem, či sa tu bude úplne cítiť dobre. Musím si dávať bacha, lebo po nejakom král na E6 samozrejme hneď prehrávam po dáma na D6 šach, musím uhnúť a vezme mi povedzme strelca, takže toto si úplne asi dovoliť nemôžem. Takže som začal špekulovať, že čo vlastne s tým, lebo tá dáma mierí na to D6 a to je úplne že nepríjemné. Tak som zahral teda veža D8, aby som jednak tú vežu dal preč a potom prípadne nejak tú dámu odtiaľ vyháňal, prišlo veža H3, teda aby sa obránil proti nejakému G5 a takýmto prielomom s tým, že vlastne napadnutá dáma. Strelec na E6, dobre, tak blokujem pešiaka, plus teda berem to políčko. A mám tu opäť taký, nazva to plánom je silné slovo, ale hovorím si, že skúsi dostať toho kráľa vlastne na to dámske krídlo. Strelec na D1, kráľ E8, strelec F2, akože povedzme si pravdu, čierny stojí fakt katastrofálne. Veža na D7, jazdec na C2, takže už sa snaží rozhrať aj toho jazdca, ale tiež ako keby Milan tak hľadal ten plán, dáma G8, No a už ide na to. Už som teraz akože si pochopil, že tuto je naozaj koniec všetkej strany, pretože ten pešiak jednak napadne, jednak vlastne potom môže ísť ďalej, otvorí si vlastne celý ten stĺpec pre vežu. A tým, že som premiestnil toho kráľa už ako kvázi na to dámske krídlo bližšie,
Tak zrazu vlastne on tu ostane taký opustený a veľmi ťažko sa mi ho bude brániť. No, tak ma oblial studený pod, ale hovorím si, tak treba už rať, čo sme si navarili, to si musíme zjesť. Išiel som jazdec na C8, jednak teda bránim pole D6, aby veža prípadne mohla odísť. Je to inak strašne, tuto bolo že komplikované, lebo vlastne tie moje figurky sa že vôbec nemajú kam pohnúť poriadne. Takže som bol z toho fakt, že dosť taký, že nedobrý. A plus mi tu samozrejme hrozí ešte z druhej strany takéto príjemné chuťovky, ako nejaké šachy a tak ďalej. Takže tu už som bol taký, že toto je buď hop, alebo trop. A5 napadol, uhol som, prevod strelca, A6 ide do toho a idem naspäť strelec na B6. Akože ten strelec sa mi tu stále ako keby páčil viacej a plus teda som chcel si tu spraviť nejakú možnú cestičku pre toho kráľa. Dáma na C3, veľmi nepríjemné, lebo teraz vlastne po dobratí hrozí vlastne zobrať dámov na C6 a je to taký, že šach, ešte vlastne napadá aj strelca, aj tú väžu, no proste úplne KO. Ale čo už som mal robiť, dobre, ustúpil som kráľom, toto je už asi veľmi, veľmi zlé. Ale on teda, ja som čakal, že to proste vyhodí, môžeme si ukázať akože kooperatívny variant, vezmem a kľudne asi dáma na C6 by som bez váhania zobral, s tým, že vlastne aj tú väžu potom viem dať na tento voľný stĺpec a ten kráľ je tu úplne, úplne KO. Dáma sa nevie poriadne pohnúť, lebo musí kryť stále toho strelca. No proste čo vám poviem, že celé zle. Ale on teda chvíľku ešte váhal, zahral, chcel si to ako keby tak vyšperkovať, lebo už videl, že je koniec, B4. Jazdec na E7, dobre, takže mobilizácia, zachraňujem pešiaka a jednak teda aj toho jazdca niekde dávam akože do hry. Strelec na H4 dáva ho do väzby, tým pádom už ten pešiak zase nie je krytý. No, ale konečne ide môj akože víťazoslavný plán. Tu už v takýchto situáciách treba zavrieť oči a ísť do toho. Takže G5. Dobre, je to konkrétna hrozba, napadnutý strelec, napadnutý pešiak. A zahral samozrejme veža G3, čo sa úplne núkalo a ja som v to aj tak tajne dúfal, pretože veža G3 nie je úplne to najpresnejšia, to práve kvôli tomu, že ten strelec je napadnutý a zostáva tu vlastne taký, že uväznený. Ale ako to vyriešiť, pretože ja ho v tejto chvíli nemôžem vyhodiť, nakoľko by mi vysela dáma. No a tu teda som spravil opäť chybu, ale treba povedať je to, že už bola aj časová tieseň, aj stres, aj celá tá pozícia, proste som doslova tu potil krv. Takže zahral som dáma G6, ako keby s takým nejakým plánom sa presunúť, uvoľniť miesto veži a podobne. Ale teda oveľa šikovnejšie bolo zahrať jazdec na G6. A v tejto chvíli už teda hrozím aj toho strelca vyhodiť. A vlastne ten biely by s tým asi veľa nemal čo spraviť. Nuž, ale dobre, dáma na G6, chyba oplácaná chybou, ale on tiež samozrejme stále nejak tak akože váhal, že čo, strelec na E2. Treba ešte tuto aj povedať, že sú tu také rôzne typy motivov a poviem to veľmi zjednodušene, že môj motiv bol zbaviť sa pešiaka na F5, nevedel som ešte presne ako, ale otvoriť vlastne cestu veži na F1, pretože tuto hrozí mat. Hej. Takže aby ste iba možno chápali, ako naivne som rozmýšľal, ale proste aspoň nejakú ideu človek musí mať, že čo by ako keby ideálne chcel, hej, že vlastne vysnite si svoju ideálnu pozíciu a potom skúste teda variť z toho, čo máte a približovať sa k tomu ideálu. Strelec na D1, strelec na E2, zobral som pešiaka, zobral ho vežou. Teraz vlastne on jednak, keď je to pole F1, takže môj plán prerušuje, ale zase odchádza vežou, takže zase ten prvý rad je taký, ako keby neistý, to nazvem. Veža na C7, tohto pešiaka samozrejme treba dostatočne brániť. No a prichádza chyba. Aj v ťažkej pozícii, alebo v komplikovanej. Naozaj to tu biely stojí objektívne, alebo stál objektívne lepšie. Po tomto ťahu FXG5 už je to horšie. No a teraz samozrejme som toho pešiaka nebral, ale prichádza Brilliant Move, alebo Great Move, Brilliant ešte nie, ale F4.
No a toto je úsek, lebo je napadnutá tá väža, otváram cestu vlastne dáme a ten pešiak navyše môže aj postupovať dopredu, lebo má podpoj u tej väži. No a čo teraz? Väža FTI sa stalo, zobral som, napadnutý strelec, ustupuje a už sami asi vidíte, že tie čierne figúry zrazu sú tu veľmi nepríjemné. Biele figúry sú vzdialené od bieleho kráľa a ten bielý kráľ je tu taký opustený sám. Neváhal som. Strelec F5. Musíte hneď ako keby vytvárať hrozbu za ďalšou, lebo ak dáte superovi možnosť sa ako keby nadýchnuť, no tak jednak sa z toho on dostane a tá jeho pozícia je stále taká, že ak 2-3 ťahy ako keby budete vajatať, tak zase aj ten môj kráľ tu nie je žiadny ako keby hero. Takže napadnutá konkrétna hrozba. Pokryl to, strelec na D3 a strelec na E4. Toto je ďalší, akože na tento ťah som veľmi pyšný, žiadne že výmeny, ale v podstate napadnutie, útok na toho kráľa a s tým, že ak to ten biely vyhodí, tak vlastne mne sa sem dostane môj D-čkový pešiak. Jednak bude s tempom napadnutá väža a jednak si uvoľňujem aj pole vlastne pre jazdca na D5, ktorého môžem perfektne rozohrať. To sa aj stalo, bieli sa snaží samozrejme tú hru zjednodušiť, ale pozrite sa, toto už začína byť úplne KO. Tu som si bol pomerne istý, že toto musím vyhrať, ešte sme vedeli ako, ale teda väža bola napadnutá, uhol s ňou, hneď zapájam jazdca, napadnutá dáma. Všimnite si, že každé tempo, ako som mohol, tak som sa snažil niečo superovi proste spraviť nejakú hrozbu, hej, aby nemal čas na ten nádych. Uhol s dámou. Veža na H8. Veľmi konkrétne chcem jednoducho zaútočiť na pole H2 a teda samozrejme aj na kráľa a dať mat. Veža na A3 snaží sa teda priniesť nejak do obrany nejakým spôsobom figúry. Dôležitý medziťah E3. Jednak je napadnutá dáma, teda ďalšia konkrétna hrozba, ale zároveň tuto som vlastne aj odrezal ako keby tú vežu, ktorá by sa sem mohla niekedy vrátiť do obrany. No a len tak latentne teda napádam ešte jazdca. On uhol s dámou a až teraz prichádza druhá väža, ktorá predtým iba obraňovala pešiaka na C6. Pozrite sa, zdvojené väže. Akože bol som veľmi samozrejme pyšný na to, že toto sa mi podarilo spraviť, ale potrebujete, aby aj ten super s vami občas spolupracoval. Nož a teraz to pre toho bieleho je už naozaj veľmi zlé. Zahral H3. No a tu som chvíľku rozmýšľal. A samozrejme tých možností je tu, že G4, F3 môžete zahrať, akože veľa, ale povedal som si, tu už treba ísť naozaj na koreň veci. Zahral som hneď to G4, je teda napadnutý ten pešiak, chceme ozbiť celý ten bunker pred tým kráľom. Veža na G1, no a už som nešiel do žiadnych nejakých takýchto, ako keby, nazvime to, že výmen, že veža za dámu a podobne. Ale hneď som teda to tam buchol, veža krát H3 a v tejto chvíli sa biely vzdal, pretože v podstate dostáva trojťahový mat. Môžeme si ho aj ukázať. Biely teda musí vlastne vyhodiť iba tú vežu, lebo to bol šach. Teraz, ak sa nemýlim, tak áno, vezmem vežou. Moment. Veža krát H3. Áno, musí jednoducho zobrať, tak, veža H3, král na G2, teraz F3, je to samozrejme aj vidlička, akože potiaľ to som to videl, tu som sa s tým uspokojil, samozrejme bol tam ešte aj ako keby nejaký ďalší mat, ak to vyhodí, vezme vežou, no a po nejakom napríklad král na H3 môže prísť jazdec na F4 šach. No a v tejto chvíli vlastne je to úplne koniec, lebo po kráľ na H2 príde napríklad aj dáma na H5 šach a to je vlastne koniec, ale z H4 aj to má. Jednoducho ten kráľ je tu úplne hotový, takže ešte raz sa vrátime do tej koncovej pozície, ktorá bola takáto, kde som teda obetoval tú väžu a super sa vzdal. Čo dodať na záver, bola to partia, ktorou akože sa nechcem chváliť úplne, že som vyhral, lebo samozrejme super mi, aj nechcem povedať, že pomohol, ale teda možno nebol taký dôsledný v tom útoku, ktorý už mal úplne na mne rozbehnutého, že vyslovene som visel na tom poslednom prste pomyselnom z útesu a teda ešte si to chcel vychutnať a toto je možno aj
takto by som vám dal, že ak môžete tú partiu ukončiť čo najrychlejšie, dať, že dať superovi vlastne mat, lebo však to je cieľom tej hry, zbytočne to neodkladajte, že chcete hrať na nejakú krásu alebo byť akože extrémne dôsledný a všetky figurky si vylepšiť. Proste šach sa hraje konkrétne, vyhráva ten, kto dá šach mat. No a možno túto Milan trošku si už si tak ako keby sa uchlácholil, že však je to všetko v pohode. No a prišli dve, tri menšie nepresnosti, dalo mi to tú šancu, ja som sa jej chopil a takto to dopadlo. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, budem sa tešiť pri ďalších partiách, nezabudnite dať odber tomuto kanálu a like tomuto videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.